Ultramaratonec Jozef Reichl v lani prebehol Austráliu, na tento rok ho čakala výzva v podobe Spojených štátov amerických. Trasu zo San Francisca do New Yorku absolvoval na takmer 6 miliónoch krokoch. Stálo ho to takmer život a to nepreháňam. On o tom bude rozprávať o chvíľočku už sám. Vítam v podcastovom štúdiu Jozefa Reichla, ultramaratónca, ale v prvom rade musím povedať, že ultra človeka. Jozef, vítaj, pretože ty si mi extrémne od mnoho roka sympatický tým, čo robíš a nie len v tom športovom živote, ale aj v tom súkromnom. Dostaneme sa k tomu, ale hneď moja prvá otázka je, ste vy ultramaratónci čudáci? Alebo musíte byť čudáci? Ďakujem za pozvanie. A my sme trošku takí, že snívame s otvorenými očami a s natiahnutými šlachami, aby sme mohli čo najviac tej prírody, toho okolia, toho prostredia navnímať. Takže svojím spôsobom sme čudáci, ale takí filatelisti tiež majú svoje čaro. Takže, ale je to podľa mňa taký nejaký ten ďalší stupienok v tom vývoji toho bežca. Pozvala som si ťa tu kvôli tým Spojeným štátom, ale prejdeme si postupne, čo všetko máš za sebou, ale predsa len je to ešte stále takéto najčerstvejšie, čo si dal zo San Francisca do New Yorku, teda zo západného pobrežia na východ. Časový limit 65 dní, ktorý sa podaril za 61 dní. Musím ale povedať, že si tam nebol sám, lebo človek by to asi úplne, že sám na tej ceste nedal a potreba nejaký backup. Tak poďme najskôr jadro toho, prečo si sa rozhodol zabehnúť si takýto šialený niekoľkonásobný maratón. Ďakujem. Tento projekt sme plánovali, alebo bol hlavne už dlhšie, bol to posledný kontinent v tom mojom sne, ktoré som slúbil svojej mame, že obehnem Zemegulu jedného dňa. A malo to aj tú charitatívnu časť, aj tú športovú. Boli sme na to dvaja. Mal som ten backup, ten vlastne môj strážny aniel Luboš Kršiak, ktorý ma už doprevádzal na viacerých expedíciách, počas viacerých kontinentoch, si našiel čas, žena ho pustila, tak mal som to šťastie, že naozaj ma strážil. Nedalo sa to v tej premávke úplne, ale bol vždy po ruke v rádiuse nejakých 5-8 kilometroch, čo som využíval. Táto trasa sa podarila rýchlejšie urobiť aj vďaka tomu, že sme dodržiavali nejaký systém, čo bola pre mňa výzva, pretože ja som človek, ktorý improvizuje dosť často, ale tento systém mi naozaj pomohol vlastne zvládnuť túto vzdialenosť rýchlejšie, ako som plánoval. Spomínaš mamu, tak keď môžeme trošku bližšie k tomu, aj k tomu vlastne charitatívnemu potónu, lebo to nebolo tak, že asi si jedno ráno vstal v postele a povedal si, nemám čo robiť, idem behať naprieč Amerikou. Tak aký to malo vlastne zmysel? Tak to poznal moju mamu, vie, že proste od 50 rokov dostala k narodinám taký darček, že bola aj diagnostikovaná Parkinsonova choroba a pridružené ochorenia. Bojovala s touto chorobou, sme sa o ňu starali so sestrou a s opatrovateľkami a so susedkami a podobne. 19 rokov bojovala s tým. Je to neurologické ochorenie, ktoré vlastne dá sa do určitej miery stabilizovať, či už tabletkovou formou operačne v dnešnej dobe, ale žiaľ Bohu, nejaký ten liek na to není. Až potom na zlyhanie tých orgánov, dýchacie, trávacie sústavy a podobne. Bolo to pre ňu, vždy sme sa o tom rozprávali, o tých bežeckých projektoch, bolo to pre ňu motivačné, aby aspoň sa trošku hýbala s tým doprovodom, aby na ten sandberg pomaličky vyšla s tým doprovodom, neskôr na tom vozíčku, aby aspoň tými rukami tá hrubá motorika neodchádzala rýchlejšie, jak normálne. Takže to mňa nabíjalo, že mám to pre koho robiť, mám sa s kým o tom podeliť a mal som ten feedback o nej, že ho to tešilo, že rozprávali sme sa o tom cestovaní a veci podobné. Takže bolo to vždy niečo také intimné medzi nami, bolo to niečo, kde som videl, že má to ten motivačný efekt, aby naozaj bojovala každý deň, každý deň jeden nádych, ktorý potrebovala zvládnuť. A tak sme sa zájomne podporovali. Od roku 2010 som spojený s Michael J. Fox Foundation, kde sme robili osvetu, aj počas toho behu sme sa stretávali s ľuďmi, ktorí sa starajú o Parkinsonikov, ktorí sa vlastne, alebo trpia Parkinsonovou chorobou, s pár bežcami sme sa aj zabehli, ktorí trpia týmito symptomami, týmto ochorení, či je to freezing a podobne. Takže bolo to aj pre nich naozaj
zážitok alebo aj takisto pre mňa, že sme si mohli trošku prejsť spoločne cez tú krajinu. Takže spolupráca s tým touto organizáciou bola obostranne super, takže robili sme najmä toho svetu, nielen vyberanie tých peňazí. Poďme už teraz k tomu samotnému behu, ale ešte by ma zaujímala otázka, ako si to oznamoval doma, že ideš na 2 mesiace, predsa máš aj decka, ideš na 2 mesiace preč, aj keď samozrejme s touto myšlienkou a aj cieľom, ale to asi sa úplne neoznamuje ľahko, či? To je asi jedna tá najťažšia časť toho projektu, že čo doma. Ono, ja som 2008 vyhlásil, že už nebudem bežať a nejak sa mi to nepodarilo, keď som sa vrátil z Ázie, ten môj najdlhší bek, keď som robil. Ale poznajú ma, že tieto časť súčasť môjho bytia, je to vlastne to, čo rád robím, čím, prečo dýcham, samozrejme aj kvôli deťom. A som im slúbil, že toto bude taký posledný veľký projekt a potom až keď budú mať pubertu a budú starší a už odsko choď, tak potom sa možno pustím do ďalších vecí. Ale bolo to pochopenie, že vlastne je to na nejaký časový úsek. Nie je to nárok, takže mali pochopenie a teraz to doháňam. Koľko času si venoval tej príprave? Lebo ty si vlastne v priemere odbehol 2 maratóny do dňa, ono v tých nohách máš už čo to nabehané, že nie je to pre teba nejaká novinka, ale predsa len asi aj na to prostredie sa úplne nedá pripraviť. To sa nedá. Po tej Austrálii sme si dali, pretože je tam aj strata váhy počas týchto projektov po Austrálii, alebo aj teraz, keď už som naspäť pribral, je tam ešte tá fáza, tie prvé 2-3 mesiace rekonvalescencie, kedy sa naberá naspäť hmota, kedy naozaj sú vyšetrenia lekárske, či sú tam nejaké poškodenia, či sú tam nejaké patologické zmeny v tých tkanivách. To všetko zatiaľ musím zaklopať na drevo, všetko v poriadku. Takže dávam si bacha aj na to stravovanie. A je tam potom tá druhá fáza, vlastne tie projekty v hlave bežia, ale vlastne tá fyzická príprava začala niekedy takto pred rokom. Takže intenzívna príprava bola posledných 6 mesiacov a 10 mesiacov vlastne trvala príprava na to. Takže od Adama, vlastne kilometer, 2, 3. Ty si vlastne s tým musel fungovať každý deň. Každý deň, a keďže mám prácu, našťastie, tak už robím 12-24, takže ušetrím ten čas cez deň a môžem pracovať v noci, aby som mohol cez deň bežať, takže do práce som zaparkoval auto, išiel som 25-ku do práce, z práce 25-ku, respektíve 50-ku, aby som si to rozdelil, tie tréningy, aby som vlastne ušetril ten čas aj na cestovanie, aby som bol aj s rodinou adekvátne, takže nejak som to kombinoval, takže každý deň tenisky do práce a tak. Inak koľko máš bežeckých tenisiek? Máš takú celú armádu, takú plejadu? Máš to napočítané, či? Mám to napočítané, ale to je tiež taký drahý koniček, hovorí sa, že aby som si šetril tú chrbticu, naozaj tie vibrácie tam sú, takže tieto pánky, v ktorých behávam, a my, čo behávame na asfalte, naozaj tam tie otrasy sú niekoľkonásobne na tom kolene, tak na to sú štúdie a okolo tých 800 km vydržia jedné topánky. V tom štandarde 1000-1200, keď to ťahám nejakým šúchavým tempom. Takže no, mesačne tých 150-160 eur. Ako hovoríš, drahý koníček. No, začal si v San Francisku. Mm-hmm. Čo to také prežíva bežec, že je tam ako, že sme z eufórie alebo aj strachu, kým vykročíš vlastne na tú svoju cestu? Je tam to očakávanie strašne, takže to ak pred každým maratónom majú bežci, že nespia cestu, hej, sú nabudení, takisto je to aj u mňa to očakávanie a najmä zo skúsenosti mám takú motiváciu čo najrýchlejšie opustiť mesto, pretože bežíme v plnej premávke a bežať cez mesto má svoje špecifika, je to start-stop systém. Je to strašne unavné, je to naozaj, musíte dať pozor na premávku, na políciu miestnu, na semafóry, takže vlastne rozmenete sa, zastavíte. Takže je to náročné, to vnímanie toho okolia, tých podnetov je tam strašne veľa. Takže tá motivácia bola jasná, čo najrychlejšie preč mesta, takže prvá prestávka bola až po 40 km, keď sme boli za mestom. Je toto najväčšia hrozba počas tej celej cesty? A netýka sa teraz len Ameriky, ale premávka ako taká, že skôr... Sa ti stane niečo na ceste, ako mimo ne? Áno, je to vlastne
50% tej pozornosti ide na to sledovanie z toho organizmu alebo na to, čo by som potreboval, na to sústredenie, ale na to vnímanie toho okolia, takže periférne videnie, stále dávať pozor, stále nejaké napätie, zruchy počúvať, takže nejaké behanie so sluchátkami naozaj iba v tých niekde v Utahu alebo niekde, kde bolo dosť miesta a nikde nič. Takže v takýchto premávkach nejakými sluchátkami alebo niečo, tak čo to je naozaj veľmi riskantné. Absolútne vylúčené. Aspoň vylúčené. Existujú nejaké štandardizované, alebo respektíve štandardizovaná cesta, že musel si sa presne držať tej trasy, ktorá je určená v tom balíku, ktorý si mal absolvovať, alebo si mohol aj kade tade odbočiť? V tej komunite vlastne sú nejaké tie pravidlá, ktoré sa musia dodržiať. Vlastne sú dve cesty, jeden Norped a tá južná trasa. Tá južná trasa ide cez z Los Angeles, cez Arizonu do New Yorku, vlastne prechádza iba tým posledným pohorím, Apalačské vrchy. A tá severnejšia, taká tá, nie som povedal, že trailová, lebo tam bol asfalt, ale taká, kde je viacej prevýšení, tak tá ide cez Sierra Nevada, Rocky Mountains a vlastne potom cez ten stred plochy a potom naspäť do kopcov na tie Apalače. Takže mám rád aj nejaké tie kopce, tak sme vybrali tú náročnejšiu trasu. Aj kvôli tomu, že ide cez viacej odľahlejšie časti. Takže človek vidí aj to vidiecké prostredie, takže trošku iné ako v tých bedekroch zažije, myslím, že tú interakciu s tým domácim obyvateľstvom aj v dobrom, aj v zlom. A to robíte tie také štávnatejšie tie cesty, také dobrodružné, lebo môžete sa naplánovať niečo a to prostredie vám to zmení proste behom pol dňa. Tie dobré sa možno dajú predstaviť, ale čo tie zlé, pretože na tej ceste si zažil naozaj kadečo. Vydalo by to na knihu, možno aj na to. Áno. Tak absolútne taký najnezabudnutelnejší, ale negatívny zážitok, ktorý si mal s ľuďmi. A prostredím ako takým. S prostredím ako takým, ako hovorím, tie premávky v tých veľkom mestách, či už to bolo pred New Yorkom, alebo či to bolo na tom štarte, tak to bolo naozaj také skľučujúce, že človek sa cítil veľmi, veľmi ohrozený s tým prostredím, či už to boli elektroautá, alebo to boli ťahače. Ale tam to bolo naozaj veľmi nepríjemné, ale na tej ceste môžete stretnúť naozaj od tých dobrých ľudí k tým zlým. Keď máte zbraň pri hlave, alebo sa pohybujete blízko nejakého pola, ktoré si myslíte, že už 2 roky nezasiate, jedete okolo. A niekomu patrí. A niekomu patrí a zrazu vybehne nejaký pick-up a s tým domácim kovbojom a mierí vám na hlavu, alebo pošle na vás psov, tak to sú také veľmi, veľmi nepríjemné situácie. Ak hovorím o prostredí, prekvapilo ma v Koloréde pred Springsteen, takým lyžiarským strediskom, tam padlo lietadlo vedľa nás, asi nejaký 500 metrov, takže no, taký kilometr to bolo, aby sme preháňal, tak to bol veľmi, veľmi nepríjemný zážitok, pretože 18 vozidel záchranných zložiek jedno s druhým a sme sa tam boli pozrieť, ak by sme mohli pomôcť, ale to bolo hneď v plameňoch, takže to boli také situácie, že naozaj čisto jasno proste padne lietadlo vedľa vás a nepočíta človek s tým, dával pozor na tú vozovku a zrazu nepočujete hluk motora, už sa pozriete a to ide kameň dole. Proste keď sa vypnú motory, to vo filmoch to je také spomalené, človek s tým nepočíta a zrazu realita, je to proste rýchlosť gulky. Pum, dole. Tak to je ako extrém. V podstate asi sa nedá eliminovať nič, čo sa deje okolo teba, ale ty už za tie roky musíš aj vedieť, má také klapky na očiach, nie aby si videl, ale na tých ušiach, že dokážeš to tak odfiltrovať, že čo sa deje okolo? Pracujem s tým pozitívnym myslením, s tým, že keď idete niekde dobre naladený, alebo idete tak to prostredie vás vníma, že vlastne nie ste tam cudzí element. Ak splňujete s tým prostredie a príjmete to prostredie za svoje, tak tieto situácie sa dejú okolo vás a nedejú sa vám. Takže to sa mi podarilo sa naučiť vlastne splínuť s tým prostredím, nevytrčať nejak a vlastne či už je to počasie, či už je to doprava. Samozrejme sú výnimky, ak na nešťastie dám na konci, keď som mal zrážku s autom, teda ono zrazilo mňa, ale to už bolo na hrane, cítil som, že ja už predstavujem, že už idem trošku viacej, ak by som mal a
Nie, že by som si to koledoval, ale už som cítil, že už tu je naozaj nebezpečné. A to si mal pár desiatok kilometrov do cieľa. To bolo 78, som si to potom pozeral na GPS, 78 kilometrov pred koncom do cieľa a bol som vyčerpaný, tlačil som to na tú pílu. V ten deň išlo všetko trošku inak, ako sme si predstavovali, pretože cesty vás navigujú po tých lokálnych cestách, ale to bola štvorprudovka, tam štvorka naspäť. Krajnica veškerá žiadna, takže vlastne tam bol obrubník, polobrubník a vlastne držal som sa steny. A jednou nohou som bol na čiare, druhou som bol vedľa, ale aj tak ma to prehodilo, to auto. Aj si to nejako riešil dodatočne, lebo viem, že v Amerike sa dajú vytlcť takýchto vecí poriadne peniaze. Dajú, len tí policajti tam boli relatívne rýchlo. Poskytli prvú pomoc, prišla sanitka, odmietol som ísť do nemocnice, podpísal som reverzi a odmietol som zažalovať toho šoféra, čo tí policajti, že to za kariéru svoju nezažili. Nezažili. Ja som bol, triasol som sa, som bol adrenalín, som bol od krvi a ja som hovoril, že proste ja musím sa ponáhľať, lebo Luboš stojí tam za rohom na vedľajšie Eisenhower Road. Takže hovorím, a to musíme vás zobrať, a to sú predpisy, a tak som zamával, hovorím, tak som zobral obvedzi, rukavice jednorazové a išiel som ďalej. Tak ten tam fajčil celú krabičku, ten čo ma zrazil. Mal prilečeniny vlastne na tom pravom prednom svetle, to som rozbil, vlastne zrkadlo, mal fuč a hovoríš, to je dobré, že nech idem teda, že to je fajn, že to je... No a že nie ste čudáci, že? Nie, moja prvá otázka, ale toto je teda že dosť čudné. Inak keď hovoríš o tom Ľubošovi, on pôsobil ako taký ten safety car, že vždy ťa niekde čakal, ale... alebo bol pred tebou, za tebou, ako to fungovalo? Tak ten sprievod je veľmi dôležitý. Ten luxus viac ako jedno človeka sa ani človek finančne nemôže dovoliť. Ani organizačne, tí ľudia majú svoje životy. To je človek all in one, to je kuchynský robot od kuchára po terapeuta, keď sa človek potrebuje vykričať, tak tam vždy bol, keď potreboval som poradiť alebo pomôcť, tak tam bol. Mal som servis naozaj, že mal som nastavený ten režim, že vlastne akože tú pol hodinu break, aby som si to tekutiny, aby som mohol ísť ďalej, alebo každú hodinu podľa počasia a premávky. Takže on zabezpečoval nejaké to, aby som nejaký tam mal ten pevný bod na tej ceste. Vlastne bol taký môj. Koľko času do dňa ste fungovali v tej dodávke, dvaja muži? Aké pojazdný, obytný domček? Ten náš domček, neviem, napadne tá cena, lebo bol výrazne drahšia ako v Austrálii, čo sme nepočítali. To nás dalo tiež do kolien. Ale čo sme tam strávili času, tie noci spoločné, takže to bolo, sme sa tak pokrčení, sme tam spali. Tam mali tie rozkladacie sedačky, tam vnútri, plus kuchynka, kde sme fungovali. My sme sa stretávali v podstate každú pol hodinu alebo hodinu, podľa počasia, ako som povedal, vždy nejakých 10 minút. Takže tú moju bežeckú priemerku to vždy dalo trošku dole, ale nakoniec som zistil, že to bolo veľmi dôležité kvôli psychohygiene. Keby som stále mlčal, ja ukecaný človek, tak by som to strašne ťažko, by som robil dlhšie prestávky, tie obyňajšie a by sme sa zase dostali do takého nejakého systému, ktorý nie je moc plynulý. Ten deň vlastne sme ukončili vždy okolo 10. 11. žiaľ Bohu, pretože tie noci sa nám neosvedčili a nabehanie dobre, pretože nepoznali sme to prostredie a keďže je tam dovolené, vieme, že nosí zbrane a zažili sme naozaj to strieľanie ponad hlavy v tých nočných hodinách alebo tých psov, tých 12 útokov, z toho boli 4 v noci, kedy som naozaj ma chytil za zadok odzadu, kedy som naozaj nevedel odhadnúť, z ktorej strany prichádza to nebezpečenstvo, tak sme museli vlastne toto škrtnúť, tie nočné behy, sme museli, že trošku potiahnem, sme boli ešte rýchlejší a tak to nás zaseklo niekde, tak sme nocovali sme na Pankáča, nocovali sme a to bola tiež taká veselá historka, keď nás prepadla armáda na takých zakázaných územiach v Kolorede. Vždy išiel vlastne poslednú hodinu vyhľadať nejaké miesto, Luboš, a zastavil v také lokalite uprostred ničoho, bola tam taká kadibudka oplotená, tak tam zastavil a som išiel k nemu a zrazu vidím, že prišli dve auta, pick-upy, také by človek nepovedal, to boli tajní
téme auta, vojaci tam vybehli na ňo. Tak, jak vo filmoch, hej, v tých hrách. Tak so svetlami, s termovíziou, s dronmi, ho tam riešili, ja som si tak dobehol v trenkách. Čau, tie chlapci, čo trebujú s kamarátom, tak už som bol tiež na kapote. Tak nám potom vidieť, tak sme to tak vysvetlili, ale zistili sme, že sme boli v nejakom, nie area 51, ale boli sme v protiraketovom systéme. Sme chceli nocovať, sme sa tam rozložili, takže stáva sa šeličo. No. Tak akurát si vyskytnú na takomto mieste. To tiež chce určitý talent. Áno, áno, áno. To chce nosno. Vy ste potrebovali nejaké povolenie, predpokladám, na aj tie prechody medzi tými štátmi, takže vlastne možno, že aj celá byrokracia je, dá sa povedať, komplikovanejšia ako to ten samotný počin, ktorý si absolvoval. Lebo tak určite ti to zoberie nejakú energiu. Tá organizácia, to samozrejme, my sme museli byť s tými local government, sme boli v kontakte, vlastne, že sa tam pohybujeme. Vlastne mali sme aj doprovody, či to bol Highway Patrol, alebo či to boli vlastne tí lokálni šerifovia, s ktorými sme sa stretávali. Naozaj musím povedať, že tieto zložky, nie je to aj na tom internete, že veľmi ochotný. Nespravili sme sa agresívne, ani nemali dôvod sa spraviť agresívne. Takže vlastne, ak akceptujete tieto ich pravidlá, tak je to naozaj bezproblémové. Tie papierovačky, to sa dialo vlastne počas tej prípravy, vlastne kedy som komunikoval s nimi, že sa tam budeme nachádzať, aby mali nejaký ten info. Samozrejme, okrem diaľnic sme mali vlastne dovolené sa pohybovať v protismere po ľubovoľnej ceste, ktorá bola štátna. Ako žena sa ťa musím opýtať, ako ste riešili hygienu? To je paráda, pretože hygienu sme riešili veľmi, veľmi staromodne. Ja som si dovolil taký luxus, že mal som jednu sprchu. Počas 61 dní som mal jednu sprchu. To nás trošku zaskočilo, lebo sme boli taký trošku rozmazaní z tej Austrálie na tých roadhouse-ov, že naozaj pre tých kamionistov tam boli tieto možnosti. V Amerike to tak nebolo. Tie benzínové pumpy boli naozaj iba natankovať a ísť, zobrať si kávu. Takže s tým sme mali trošku problém a v hoteloch nám nechceli poskytnúť akože kúpeľňu alebo tak. Takže to sme vlastne iba v jednom kempe sme využili túto možnosť sa osprchovať a umývali sme sa každý deň, nabrali sme vodu, vlastne nejakú tú technickú vodu, ktoré sme sa potom cez obed umývali. Ja som oblieval Luboša, Luboš oblieval mňa a sme tam. Tak ale to po tých dňoch postupne opadá, že? To ano, nejak, ano, asi nevnímaš. Inak je to tak, že je tam nejaká podmienka toho, keď absolvuješ túto trasu, že nesmieš prespávať, dajme tomu hotel, motel, že musíš byť nejaký pojazdný, alebo to nie, vôbec? Nie. To vôbec. To ste si vlastne zvolili vy. My sme si zvolili, ale väčšinou sú doprovody 3 plus 1, a 3 ľudia plus bežec, alebo 4 ľudia. V tom čase sme boli na trase 3. A samozrejme, oni mali, jeden bol solobežec, ktorý to robil 120 dní. Zun mal tiež support, mal 4 ľudí plus kameramana plus veľký autobus, takže trošku iný budget, išiel tú južnú časť a vlastne tomu som pomáhal potom dobiehávať. Sme sa dohodli, že sa stretneme v New Yorku, tak keďže som bol ešte nejaké 2 dni v New Yorku, tak sme potom dobehli ten koniec spoločne, trošku motivačne, aby som ho podporil. Išiel to tak, prvýkrát mal takúto skúsenosť, tak ma požiadal, keď budem v New Yorku, aby som mu prišiel na tých posledných 20 km, tak som bol za ním. V Bronxe sme sa stretli. On s policajtami, s ochránkou a ja som tam prišiel v trenkách a hovorím, tak ideme. Hovorím, čo tu robíš? To je nebezpečné. Hovorím, ja som to už bežal, nič sa mi nestalo. Zrazilo ťa auto, napadli ťa psi. Ešte k tým psom, keď si spomínal, že v noci nejaký útok, hryzanec do zadnej časti tela, ako to asi fakt, že človeka vystraší. Vyzeráš veľmi pokojne, ale v tej chvíli, čo ti tak akože vyrilo hlavou? No, máš problém? Obrana. Ja mám problém s psami celkovo, s takýmito ešte z ostatných expedícií, pretože aj divé psi, alebo tie, ktoré strážia určite teritorium, keď dajú uši dozadu tie signály, človek si naštudoval, zažil, tak tam nemá šancu. Tam sa musí brániť, alebo keď zostane stáť a pokojne, tak to nepomáha. To z práce, o skúsenosti viem, že očný kontakt tak to tak miestami zachráni, že keď nemáte žiadny s tým zvieraťom, pomaly šúchate, ale keď oni nemajú toho pána alebo niekde v okolí, v nejakom tom rádiuse a sú tam na voľno, tak je to dosť nebezpečné. Preto sme mali so sebou sprej na medvede, ktorý nám naozaj zachránil doslova zadok v týchto situáciách, teda mne. A raz naozaj bol blízko aj
aj Luboš, lebo keby sme videli, že podľa Google Maps, že tam boli nejaké farmy, každé nejaké 3 km, tak on si zastavil pred tou farmou, ma počkal kvôli tým psom a vlastne mi robil také krytie. Takže raz boli také agresívne, že som sa musel šuchnúť do auta, počkať tam 15 minút, kým niekto okolo išiel, kto býval tam v blízkosti, poznal tých psov, aby som mohol aj výsť a potom pokračovať ďalej. Takže to... Poviem fakt, tak to robila. Sprej na medvedia si použil aj na medvedia? Áno. Áno. Ale ten bol taký normálny, kultúrny, ten bol taký... Vychovaný. A kde to bolo? Stačilo, v akej časti? Bolo to ešte v Sierra Nevade. Ale bolo to naozaj na taký dištanc okolo 20 metrov, takže vlastne urobil som ten sprej stenu. Ten sprej bol výhody v tom, že bolo to aj farbivo, takže videl som, ktorým strenom vlastne bolo to aj viditeľné pre mňa, aby som tam nevbehol do toho, aby som sa rozplakal fakt asi na týždeň. A vlastne ho to zacítil a vlastne zareagoval, takže vlastne to ma obchádzal. Aj keď bol na zadných, tak vlastne si ma zistil, kam môže ísť, urobil ešte pár krokov, tak polobehom ku mne, ale potom sa zastavil a otočil. Takže odporúčam sprejem na medvede, aj keď idete na hryby, žalbo je to veľa, hej, máme ich to veľa, ale človek sa dokáže ochrániť týmto spôsobom. No. Reálne ti koľkokrát išlo o život? Počítal si to alebo vôbec? Nepočítal som to. Toho medvedia viete asi, ak plus minus bude reagovať, ale tí psi naozaj to... Keď je jeden pes, tak šteká väčšinou, alebo cerí zuby, alebo cvaká zubami pri kotníkoch, ale ako sú 2-3 svorka, cítia tú silu. Vy bežíte, to je pudové, tak idú po vás, jak po údenom. Jozef, s koľkými kilogramami si cestoval do Spojených štátov? A s koľkými si prišiel do New Yorku? Respektíve domov. Vrátil si sa, aký tam bol veľký úbytok váhy. Lebo čo viem, tak ty si vraj jedol každú pol hodinu ako novorodenec. Je to tak? Ja som mal spotrebu 6 až 8 tisíc kalórií denne. Takže to je naozaj obrovské množstvo. A vrátil som sa 68. Odchádzal som 80. No treba povedať, že si je dosť vysoký. Takže... Ale. Rebra bolo vidno poriadne. Ale už naberáš opäť. Áno, už naberám, takže už môžem sa zase skúšať pohybovať. A čo si jedol? Čo si na tej ceste jedol? Všetko. Všetko, čo neušlo. Neobmedzoval si sa nejako? Nie. Tam ten základ, aby som začal v rýchlosti, vlastne bol nejaký ten shake, ktorý človeka naštartuje ráno. Nejaké tie vitamíny, nejaké tie probiotické veci a takto, aby som bol pripravený na ten záťaž. Kvičko by som bol pekný. Keby nejaký medveď stretol. Vlastne potom cez obed som používal takú fintu, že dal som sebe na obed magnézium, keďže som robil potom po jednom maratóne, hej, nejaké tie na uvoľnenie a potom ďalej. To jedenie počas toho behu je dôležité, aby ten organizmus vedel, že má pracovať. Hej. Keď vystavíme to telo nejakému veľkému stresu, tak potom tá regenerácia trvá oveľa dlhšie. Takže aj za to hovorím aj tým, čo idú bežať. Dajte si trochu jablka, dajte si trochu banánu aj pred tým behom, aby ten žalúdok nezostal stáť, aby bol stále prekrvený, aby stále makal, aby ste potom nemali ťažšie, vlastne ťažký žalúdok, dám to von, vyvraciam sa. Takže naučil som telo príjmať potravu každú pol hodinu, čo bežci vedia, že vlastne príjmať potravy, keď je vystresované, tak nepracuje ten žalúdok, keď dáva tú krv inde ten organizmus. Takže cez obed tam ešte tá fáza bola vlastne na to uklonenie, takže 2-3 km som šiel krokom, aby som zase dal signál hlave, že ideme do kľudu. Dal som normálne, zjedol nejaké jedno celé kura, alebo čo bolo, čo navaril, fazulu, alebo naházal tam zeleninu, tu nejaký cestoviny. To boli také misky, aké majú väzni vo filmoch, a to som proste dlabal. Potom som ešte aj Lubošovi zjedol, lebo však tam chaj si. Však bol len šofér, že behať nemusel. Akože fakt ho obdivujem, lebo musel každú pol hodinu byť pripravený. Akože nemohol tam, že... Pospať. Keď hovoríš o tom strese, tak dá sa takáto cesta aj užiť, že na pohodičku sleduješ tú krajinu a povieš si wow. Dobre, lebo tá Amerika, príroda vie byť veľmi rozmanitá a krásna, tak aj túto fázu si zažil, že si to naozaj že užil dosyta? Áno, určite áno. Ako náhle odpadla doprava, ako náhle tam nebolo nejaké blízke nebezpečenstvo a šlapeť aj po cvrčkoch alebo podobne, aj niekoľko dní v kuse, tak sa zblížite s tou prírodou doslova. A
ste súčasťou toho. A to hovorím vlastne to, keď vlastne sa stanete súčasťou niečoho takéhoto veľkého, tam tie hranice som nevidel, kde by boli hranice, akože to je hranica a ruky hore a musíme zase nejakým prejsť. Za to mám rád tú divočinu týmto spôsobom, pretože ukáže to zase človeku to miesto, hej, v tom samom systéme, kde sa nachádzame a kde by sme patrili, hej, že nesme iba nejaká tá konzumná spoločnosť, ale vieme sa aj týmto spôsobom nejak zladiť s tou prírodou. A to si myslím, že je veľmi dôležité v dnešnej dobe, keď sa strašne ponáhľame, že musíme si nájsť na to dvakrát vydýchnuť, nadýchnuť a pozrieť sa aj na to okolie, ako vyzerá z inej perspektívy. Kde si hľadal tú motiváciu? Lebo si taký človek, ktorý naozaj čo začne, tak asi aj dokončí a nepatrí to len v športe, ale aj v živote, či minúsa. Ale tak prenášaš si to. Trvá mi to. Ale tak ten výsledok je jasný, ale predsa len ráno, keď sa zobudíš, alebo keď aj vôbec niečo si pospal, lebo asi toho oddychu až tak veľa nebolo, tak kde si hľadal fakt takéto svetielko, že OK, už iba toľko dní, alebo toľko hodín, alebo toľko krokov? To som si nehovoril, pretože to je v mojom športe je to cesta do pekla. Je to v tom vnímaní toho konkrétneho dňa alebo malého cieľa. Na ten konkrétny deň som sa snažil sústrediť. Keď som sa pozrel, ježišmarja, už mám toľko za sebou a toľko ešte pred sebou, tak viem, že to robí psychiku strašne dole. Keď som začal počítať, potrebujem byť tam a tam, pretože tam dochádzali potraviny, alebo proste sa som prísť trošku skorej a začal som si prepočítavať, to ste v tom kolečku a to vlastne psychika zastaví a vlastne vyblokuje to telo. Nesústredíte sa na dýchanie, proste začnete sledovať maličkosti, ktoré vás vyrušujú. Takže, jak sa hovorí, že od stĺpu k stĺpu, treba sa sústrediť na to, čo robíte. A potom, že to je taký automatizmus pre to telo, že tú hlavu môžete uvoľniť a pustiť z obrátky a lietať. Je pravda, že si zaspal aj počas behu? Hej, dvakrát. To sa... Dvakrát. Ako dá? To sa dá, že tak človek drží čaru a to bolo to už tak na večer okolo 6-7 a druhýkrát to... Ale trošku skôr, lebo sme mali obednešiu prestávku. A už som tak išiel, držal som čiaru a som sa tak zamyslel, strážil som sa v myšlienkách. My tak začali klipkať oči, hovorím to asi iba vítr nebo co. Tak som išiel a potom som sa zobudil v jarku. Nebolo to, že by som mal hypoglykemický záchvat alebo niečo podobné, ale tak som si schrupol. Som sa zobudil na to, že chrápem v tom jarku. Takže... Keď dáte naozaj to pohodlie tomu telu, tak alebo to, čo si vyžiada v tom momente, tak je to naozaj pre neho automatizmus. A čo ten cieľ, keď si dorazil do New Yorku s tým vedomím, že si to dal? Musím podotknúť, že ako prvý Slovák v histórii. Tak čo boli tvoje prvé pocity? Takže ideme sa nájsť. Najedol som sa, že ideme bežať ďalej. Ešte mi to nedošlo, že som dobehol, pretože tá rutina naozaj bola taká silná, že ale bola tam, potom som sa najedol a potom sa vrátili zase k tomu do Battery Park, k tomu pomníku, k tej orlici. Bolo to, že naozaj teraz môžem tenisko odložiť a už je to potom, máme ďalší kontinent. Mal som takého slonika trevného, som stal od mami, tak vlastne tak bola vlastne celú dobu so mnou, tak som sa poďakoval za to, že vlastne sme zvládli celú zemegulu, že som ten sľub splnil, trval dlhšie kvôli covidu, veciam, rodine a povinnostiam. A bolo to niečo, niečo úžasné. Bol to plný štadión ľudí, bol to plný park ľudí, ktorí mali svoje každodenné starosti, boli tam turisti a vlastne v tom malom univerze pre mňa to bol aj tak veľký sviatok. Takže tešil som sa z tých ľudí, čo žijú každodenný život okolo. Tvoje nohy ako vyzerali? Je placa to. Bolo to akože normálne výrazná zmena, že fyzická, že na pohľad? Nie. Ale bol sú tak zvyknuté, že... To bola naša obava, pretože po poslednej skúsenosti z Austrálii tam bol ten terén naozaj nerovný, veľa plus gírov, veľké bolesti. Tu nás sa tie bolesti dostavili, tých chodidel a plusgiere až pred koncom, kde v tých apalačoch boli naozaj prudké klesania a tá noha sa dosť hýbala v tej obuvi.
mám 48 a tam sa to zarážalo pri tých klesaniach, tak tam začali vlastne až tie odreniny. Takže tam sme to tapovali až nakoniec, takže tie bolesti neboli. A vďaka tomu podľa mňa bol ten výsledok aj taký dobrý, že sme toto obuvo zvládli tomu predísť týmto zraneniam. A tie nohy boli normálne pre mňa. To zrkadlo, keď sa pozrieme, vyzeralo inak, trošku som to odfotil, že boli také, ale... No, čo je pre teba normálne, normálne. Pre nás by nemusí. Keď dobehneš takéto niečo, a nielen čo sa týka dáme tomu, tej Ameriky, potom ideš niekam, si po nejaké potvrdenie, že si to dal? Na nejaký úrad? Ale... Tieto behy sa momentálne robia už taká tej technike vlastne tými minimálne boli dvaja svedkovia na to vždy, preto bol aj ten doprov taký veľký, momentálne stačí jeden svedok plus GPS zariadenie, ktoré musí vlastne mať zapnuté aj ten vlastne krokomer vlastne sekundu pri sekundovom nastavení plus musím, že nejdem elektrokolobežko alebo niečo, vlastne musím sa tam počítať aj kroky zároveň. A musí byť fotodokumentácia video z bodu A do bodu B, odkiaľ som vyštartoval, takže fotodokumentácia a vlastne to sa posiela potom na Across America, v tomto prípade to bolo, kde vlastne limit minimálne čo sme komunita, vlastne také tam je pravidlo, že musí to byť minimálne 3000 mil. Dá sa to aj kratšieho trasou by sa to dalo, ale tie už sú pod hranicu 3000, tak to sa nepočíta ako transkontinent. Takže musí tam mať ešte tento parameter, že to musí byť nad 3000 mil, čo sme mali 3160, takže to sme v každom prípade splňali. Prvý telefonát bol domov? Rodine, prvý deťom? Telefonát bol domov, chlapcom, presne, áno. No tak ako sa tešili? A už prídeš? A čo mi donesieš? Áno, korytnačky. Tešili sa na korytnačky. Suveníry boli. Ale tešili sa, že už ma nikdy niekam nepustia. Tak uvidíme, ako dlho to vydrží. Ty si mohol aj po ceste zbierať nejaké akože, suveníry? Áno. A aj si to robil? Áno, robil som to aj tentokrát. Takže moje suveníry sú ešpezetky. Takže máme skoro z každého štátu špezetku, ktorá nás auto ovialo, alebo to letelo okolo, tá špezetka, tak to som si zobral na pamiatku. takže skoro z každého štátu z Indiány, nemáme lebo v Indiáne, boli tam niektoré štáty, ktoré sme naozaj išli vlastne iba, že boli na trase a bolo tam nejaký 15 km úsek, tak sme to prefrčali, takže tam som nestihol. Beh častokrát ukazuje ľuďom fyzickú bolesť, ale zároveň učí človeka o niečo sa usilovať. Áno. A možno, že v tom trápení celom spočíva akási mágia. Čo ten beh dáva tebe za tie roky? Čo ti dal? Dal mi dve veci, ktoré sú, myslím, že podstatné pre ten život. Dal mi nadhľad. Dal mi nejaký ten určitý dištanc od toho každodenného krtkovania a behania v tom kolečku, toho škrička, ktorá prirovnávam. Dal mi tú možnosť sa tým pádom oslobodiť. Dal mi zrkadlo, že tá seba dôvera, to, čo robíme, a mali by sme si to, čo robíme, si aj vážiť, tak vlastne to sa rovná pokora. Vlastne vážime si to, čo robíme. Aké to nie je geniálne, aké to je pre niekoho iba polovičná práca, alebo je to niečo, tak ten beh mi dáva ten pocit, že človek napríklad do toho projektu dáva všetko, čo môže v tom momente. Možno inak by to urobilo tiež inak, alebo tak, ale v tomto momente žiť ten moment naplno a to keď prinášam do bežného života, tak som tým konfrontovaný, že sú určite nároky na nejaké výkony alebo na nejaké statusy alebo nejaké normy a robíme si tieto tlaky väčšinou sami, lebo to prijímame za svoje, tak dáva mi to tú možnosť vlastne sa stále usmievať a stále byť trošku nad vecou, pretože berem seba v rámci toho celého ako súčasť a nie ako záťaž. Ty sa ale v tom civilnom živote, nie športovom, venuješ pomerne ťažkej profesii. Je to ťažká profesia, no tak práca s ľuďmi a s ľuďmi, ktorí majú nejaký psychický problém, nie je jednoduché. Utíkaš možno aj pred vlastnými myšlienkami niekedy? No,
do toho behu, že potrebuješ si to takto vlastne vyčistiť, aby si mal naspäť tú energiu, ktorú potrebuješ, dajme to aj na tých druhých ľudí? Nie, že utekám pred nimi, ale mám čas si to rozobrať Rozmyslím. Tých ľudí. Mám čas a trošku pracovať na rôznych variantoch pre tých ľudí. Od malička vďaka máme také Červenému krížu a podobným projektom, do ktorých ma zatiaľ rád pracujem s ľuďmi, ale tento beh mi doplňa baterky, aby som našiel ten svoj vnútorný pokoj, aby som našiel tú rovnováhu a aby to bola inšpirácia pre tých ľudí, s ktorými pracujem, aby videli, že tu nám majú nejaký ten balvan, o ktorý sa môžu v ten moment oprieť a pomaličky ukazujem, ako aj oni, aby sa zastabilizovali alebo našli to, čo hľadajú. Niekedy to trvá roky, ale sú tam posuvy určite pre tých ľudí, takže berem to, aby som ukázal, že neskladáme sa iba z nejakých očakávaní a povinností, ale môžeme si urobiť vlastnú cestu, ktorá nás bude naplňať a aby sme boli kompletní. Ja som to zachytila posledné roky, že v tej bežeckej komunite je veľkou takou ústrednou témou ego. U teba to nebadám. Ale predsa len, možno, že nie v tvojej komunite, v ktorej sa pohybuješ, ale takéto dokazovanie si vieš, že tak ja to dám lepšie, ako si to dal ty. Vnímaš to aj ty, tak alebo? Je to vlastne to súťaženie a robia sa tie podujatia pre tisícky, 10 000 ľudí. Trailisti to veľmi pekne poňali, dali si limity na účastníkov, aby mali aj tí účastníci čas byť spolu s tou prírodou. Myslím, že tí ultrabežci, čo sú cestní, ak by som sa mohol tam zaradiť, tak vlastne tiež hľadáme. Nie je to takýchto masových konkurenčných. V našich komunitách by som povedal, je to skôr o tom, ja som vyrastal na denninských behoch a na 10, na 15 nena dopustiť a vždy tam bolo to sociálne. Vždy tam bolo, že sme po pretekoch, pred pretekmi, ale počas toho behu, že sme sa potiahli jeden druhého. Pomohli sme si a zbierať medaily ma tiež bavilo, keď som bol nejaký mladší, okolo 20, keď som mal. Bolo to niečo napínavé. To bol ten vek si niečo dokazovať, ale myslím, že človek je starší, tak to berie ako filozofiu a nie ako súťaž a dokazovanie siega. Ako dlho bude trvať tvoj sľub deťom, že si dávaš teraz vlastne pauzu? Ono inak to nie je len Amerika, Austrália, je to aj Líbia, je to Ázia, Číne. To by tiež vydalo na ten ďalší podcast. Tam si toho tiež pozažíval dosť, o tom niekedy na budúce. Ale teda ten tvoj sľub. Ja momentálne naozaj môj fokus, keďže Gregor je prvák, vlastne zostať s nimi čo najviac popri práci. Druhý je piatak, takže to učenia tam je, ale stráviť s nimi čo najviac času a opravovať mamin rodný domček v Šuriankách, takže vybral som si teraz trošku iný projekt. Tie bežecké projekty, ja som povedal, že momentálne tie kontinenty, ktoré zostali, to je Antarktida a Afrika naprieč, nevidím reálne, čo sa týka aj politické situácie. Vlastne dá sa to, ale to by boli nejaké také tie kúsky. To by nebolo úplne, ale nejaké menšie projekty určite budem robiť so svojím tímom. Ale nejaké takéto kontinentálne projekty, dvojmesačné alebo ročné, sú tam na pláne, ale momentálne pár rokov počkajú. Ale inak to musí byť aj finančne náročné, že niečo také zostrojiť a absolvovať. Je to náročné, sú tam položky, s ktorými človek nepočíta na začiatku, alebo sú tam položky, s ktorými človek ráta a je tam potom nejaká komunikácia s partnermi, tá nevždy vyjde. Takže vďaka Bohu za tých partnerov, ktorých som mal, väčšinou produktových, kde som mal šťastie, že v banke som dostal dobrý úver, asi tak to poviem. A koľko to bolo, to strašne veľa. Takže najbližších 8 rokov budem mať čo robiť, aby som to splatil. Ale predpokladám, že neľutuješ ani cent, určite nie, ktorý si do toho vložil. Nie. Posledná otázka, Jozef, vnímaš prítomnosť mami počas behu? Áno. Ja mám to šťastie, že mám živé sny, takže komunikujem s obidvoma rodičmi, aspoň si to tak myslím, alebo som v takom nastavení. A je to úžasný pocit, keď človek má tých blízkych pri sebe a v tých ťažkých chvíľach si spomeniem, aké to mala ťažké ona. Keď bol každý nádych problém.
Alebo keď mi je ťažko, ja si spomeniem na ľudí, ktorí pracujú tu na bratislavskej automobilke, tie 12-ky ťahajú, tak si poviem, že to je ťažký život. A takže mám, alebo tých ľudí, ktorým sa starám, ktorí naozaj majú ťažký každý jeden deň, tak si kúsim do jazyka a šlapem ďalej. A že aj tá rodina tvoja ti určite to dáva dostatok energie na to, aby si robil tieto blázniviny. Takže pozdravujeme partnerku a aj chlapcov. Musia byť naozaj veľmi tolerantní, ale predpokladám, že aj veľmi pyšný na to, čo si dokázal. Mojím hostom bol ultramaratónec Jozef Rajchl. Ďakujem za návštevu. Ďakujem.